tam sa išli pozrieť aj s kamerou. Pokročila hodina, tak očakávam od nich, že sú pokročili. To znamená, som trošku horšia a prísnejšia. Mel je byť to poriadne prísna, tak ako naučí dobrá, to je hlavné. Choreografka úžasná, samozrejme super a dobrá učiteľka, vždy nás opraví. Nádejné tanečné hviezdy na to teda majú iný názor. So svojou lektorkou sú nadmieru spokojné. Šťastiu im nechýbajú ani chalani, ktorých by ste v tejto skupine hľadali márne. Breakový tým, tam sú zase sami chalani jedna baba, čiže je to také opačné, no. Hip-hop je nepochybne stále v kurze, takže nielen Harry Potter dokázal mládež otrhnúť od televíznych obrazoviek. Aspoň to zapotia trochu, prídu na iné myšlienky na chvíľu a budú kľudnejší. Majú sa kde vyburiť. Vždy Sik, Melania Kasenčáková patrí do skupiny top tanečníkov. To jej ale nebráni v tom, aby na sebe stále makala. Ja sa takisto učím, takisto chodím na workshopy, takisto sledujem videá. Ja viem, čo mám čo robiť, čiže takisto sa musím posúvať, aby som mohla posúvať ďalší. Učiť ju nenormálne baví. Tak vždy som mala také diktatorské školy, keďže som baran, baví ma to viesť, ale takisto som rada, keď sa schovám, čiže také vyváženie. Mel síce tancuje od malička, ale všetko mohlo byť inak. Ako dieťa sa videla takto. No ja som sa byť častička. No mne sa páčili tie dámy, ktoré tak obsluhovali. Petra Poláčiková, televízia Joj. Nie